aby som mal otázočku na pani konateľku mestského lesu, že by vysvetlila tú verejné obstarávanie na 32 500 € plus DPH. No ide o automobil, hej, osobný. Dobre, nech sa páči. Bola daná výzva, máte právu. Došlo tam nedajú zmenu a kde. Lebo myslím, že z toho zastupiteľstva bola schválená výška 30 000 z DPH, ako aj z rozhodnutí malého zhromaždenia. Tu o tom sme rozprávali na pozornej rade z malého zhromaždenia. Urobila sa napravu s tým, že túto výzvu som vlastne schopná dala podnet na jej zastavenie. Lebo to môžem urobiť a urobím aj upratenie voči ľuďom, ktorí vlastne ja by som chcel vedieť meno vyníka, že toto spôsobil to vlastne nerešpektovali zhodnutie zastupiteľstva ani primátora vlastne vládne hromadu. Aj primátor. Už by sa nevyslo zastupiteľstva znelo, že odkúpenie metodového diskutila pre spoločnosť Dobšina, hej. Data bola výsledky, kde sa realizovali, že by sme porušili toto uznesenie zastupiteľstva a vládneho zhromaždenia. Neviem, či tu je predmetom jednania naši, jasne, že všade sú problémy. Tak keď chcete vedieť, je to referent inžinier Zrobova, inžinier Karičan. Ale ja musím riešiť preč, čiže prišli sme na túto chybu spolu a hneď som potom dala pohodne na zastavenie tejto výzvy. Ešte dnes na tomto bolo. Ale tá výzva tam je. Medzi tým prešlo obdobie, keď sa otvorili obálky a tak sa spýtam. Keď o tá obálka prišla iba jedna, nie? Prišla jedna, ale aj tak som to stopla. My už teraz na základe zatím a verejnom obstarávaní dáme tomu zaujímcovi odpoveď, že z titulu toho, že sa zmenili podmienky, zrušiť túto výzvu. Lebo není to hodnota 32 000 textu alebo ale 30 000. Ale je to pravda. 32 500 plus DPH. 32 500. Ešte plus 25% ďalšie. Ja tak chcem povedať, keď už sme pri tom, tam bolo, lebo my vlastne 30 000 € na zakúpenie motorového rezultátu, ktoré správali aj s dozorom dáva aj zvláštne zhromaždenie. My sme vlastne pracovali a vedeli, je to iné, ako to máme. Čiže my v skutočnosti vznikla aj tá chyba, že keď my nám sa to odpočíta, že my sme chceli vlastne 30 000. Čiže tam malo byť bez toho. Ale už je chyba. Čiže keď by na to nikto neprišiel, tak to plus neprejde? Ale neprejde to, lebo aj pri otváraní obálok ešte môžete to stopnúť, ale to viem. Stalo sa nedorozumenie chyba, ale musím povedať, že aj všetko, lebo ona zase vychádzala 32 500, že z predpokladané hodnoty zákazky, hej. Ale je to vyriešené. Dobre, nech sa páči. Nech sa páči, pokračujeme ďalej. Diskusia, rozprave.